Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu z mobilu by som chcel ešte spraviť reklamu e-shopu a obchodu Hunset.cz, kde predávajú tiež fishing magnet set 330 kg. By som veľmi chcel takýto magnet, len nemám na to a zadarmo mi takýto magnet nikto nedá za video. Ani v súťažiach sa mi nedali nič vyhrať. Vlastne uvedená cena je konečná za každý magnet. Odkaz, link si nájdete pod videom aj s kontaktnými údajmi. Je to neodymový Hunset fishing magnet 330 kg, je vhodný pro každého, kto rád hledá feromagnetické predmety. Všechno tyto poklady môžete nájsť v rekách, rybníkoch, jazerách, moriach, oceánoch, nebo i ve studnách a podobne. Tak vám veľa odporúčam kliknúť na odkaz pod videom. Je to fakt zaujímavý magnet. Veľmi by som niečo takéto chcel. Nemám na to a zadarmo mi nikto nedá. Načítal som veľa videí na YouTube. Toto je lano. Rukavice. Tak vám odporúčam. A keď ja z týchto videí nič nemám, majú tu viac tých magnetov. Ale setky majú tých 330 kg. Tu píšu, že magnetická sila je až 333 kg. Max nosnosť magnetu za ideálnych podmienok. Závit magnetu M10. Součástou setu sú aj ochranné nitroliové rukavice veľkosť 8M nebo 10XL. Balenie obsahuje 1x Hunset fishing magnet 330 kg, set 1x návod a pokyny pro bezpečné zacházení z produkty Hunset fishing magnet. Tak vám odporúčam kliknúť na odkaz pod videom e-shopu Hunset.cz. Tak to by bolo všetko, čo sa týka tejto reklamy a podpory a odporúčania e-shopu. Pod videom si nájdete odkaz, na ktorý stačí kliknúť, alebo kontaktné údaje, ako je e-mail a telefón. Tak vám teda ďakujem za podporu, za sledovanosť a za odbery. A majte sa pekne, ahojte, čaute.